Po zelenom štvrtku mal nasledovať žltý štvrtok. Už po 24. krát mali ulice Slovenska zaplaviť žlté narcisy. No, nestalo sa. Liga proti rakovine síce zbierku neruší, ale presúva. Ako náhle to situácia dovolí, predpokladáme, že na jeseň, pokiaľ nebude možné urobiť zbierku v uliciach, tak ako sme zvyknutí, budeme uvažovať o inej forme, napríklad formu online by sme urobili ako náhradnú. Dnes však nechcem predbiehať situáciu a verím, že bude možno ju uskutočniť tak, ako sme zvyknutí, tak aby tá pozitívna atmosféra v uliciach opäť nastala. Aj činnosť jednotlivých aktivít Ligy proti rakovine šťastie kvôli zákazu stretávania sa ustala. No nie úplne. Niektoré podporné činnosti predsa len fungujú. To je poradenstvo v našej onkoporadni, kde sú onkologickým pacientom aj ich príbuzným k dispozícii, či už lekári, onkológovia, sociálni pracovníci, psychológovia, právni poradcovia, výživoví poradcovia. Kvôli aktuálnej situácii sme poradenstvo rozšírili každý deň, aj počas víkendu. Od 18. do 19. je k dispozícii onkopsychologička, zároveň odborníčka na verejné zdravie. To je jeden projekt, ktorý vieme, že naozaj ľuďom pomáha. Aj napriek tomu, že boli sviatky, dotazy ľudí, telefonické, e-mailové boli oveľa širšieho rázu a bolo ich oveľa viac ako v bežný deň. Takže predovšetkým služba psychologov je veľmi využívaná. A ďalším projektom, ktorý by sme radi čo najdlhšie zachovali, je finančná podpora, jednorazová finančná podpora pre onkologických pacientov v hmotnej. Napriek tomu, že zbierka predstavovala až 70% každoročného príjmu Ligy proti rakovine, tieto dve aktivity sú odhodlané udržať čo najdlhšie. Aj keď SMS prispievanie v týchto dňoch taktiež nefunguje, stále sú možnosti, ako je možné prispieť. Naozaj budeme vďační a sme vďační za akúkoľvek podporu, ktorú kto môže urobiť prostredníctvom zaslania príspevku na podporu projektov, ktoré zachovávame cez číslo nášho účtu, ale SMS zbierku, ktorá je typická pre denarcisov, takisto v tomto období robiť nebudeme. Naozaj všetky tie možnosti, ktoré sú v rámci Dňa narcisov, chceme spustiť vtedy, keď ho bude možné uskutočniť. Ako hovorím, na našej stránke je možné nájsť si, ako je možné podporiť naše projekty, pretože teraz je našim eminentným cieľom zachovať tie projekty, ktoré robiť môžeme, ktoré ľuďom pomáhajú, ktoré sú pre nich užitočné.